Dobrý deň dámy a páni, moje meno je Axix, no a v tomto videu si urobíme unboxing, rating a porovnanie mojeho nového mikrofónu. Takže môžeme ísť rovno na to. Ako prvé si ho však musíme objednať. No a ja si ho idem objednať z Alzy. No a zajtra ráno by už mal byť v Alza boxe. The next morning. Už som si myslel, že mi to nepríde, no v tom mi Alza napísala. Celý nadšený som išiel čo najrýchlejšie k Alza boxu. A prebral si môj balíček. A môžeme rovno ísť na unboxing. A teraz ho poďme porovnať s mojím predchádzajúcim mikrofónom, alebo teda headsetovým mikrofónom. Takže poďme na to. A ak by vás zaujímalo, ako znie tento nový mikrofón, tak celú túto dobu ste ma počuli hovoriť cez neho. Ale poďme už na to porovnanie. Takto znie môj nový mikrofón. Prosím, dajte like a odber, aby ste pomohli tomuto kanálu dosiahnuť 100 subscriberov. Ďakujem. Takto znel môj pôvodný mikrofón. Prosím, dajte like a odber, aby ste pomohli tomuto kanálu dosiahnuť 100 subscriberov. Ďakujem. OK, čiže teraz tak ste mali porovnanie dvoch mikrofónov. Vždy som na začiatku povedal, aký je to mikrofón, a potom som povedal vetu, aby ste videli jednoducho tie sikavky, ako znejú a to. Čiže tak. A teraz tak by sme mohli ísť na moje hodnotenie. Ne, ale ty už ne. Alebo, chcete to? OK. OK, ale teraz už naozaj k tomu hodnoteniu. Takže mne sa tento mikrofón páči, akože je dobrý. Jediná škoda je to, že ako nemá sám o sebe software, čiže iba všetko, čo sa dá nastaviť, tak je priamo na tom mikrofóne. Sice je tam aj voice reducer, vďaka čomu nepočujete ten šum, ako bolo počuť v tom mojom predchádzajúcom mikrofóne. Ale za mňa je to dobré, určite som rád, že som si ho kúpil. A ďakujem vám, dámy a páni, za dopozeranie až do konca. Určite si pozrite tieto dve videá. No a to je z mojej strany všetko. Ale ne, TNTčko.